To v tej vašej hre bude naozaj aj Judáš? Tak tomu ver. A niekedy s tým Judášom budeš musieť aj spolupracovať. A niekedy sa tým Judášom staneš ty. Všetci niekedy zrádzame to, v čo veríme, a tých, čo máme radi. Každý z nás si niekedy chce robiť veci po svojom, aj keď máme pocit, že Boh by to chcel inak. Boh má lepšie plány ako my a často im nerozumieme. No napriek tomu nikoho z nás z nich nevylučuje. Práve naopak, chce nás do svojich plánov vtiahnuť a chce, aby sme mu dôverovali. A keďže Judáš bol tiež poslaný Ježišom ohlasovať Božie kráľovstvo, nebude chýbať ani v kartovej hre do 12. V tejto hre budeš v každom kole vyhľadávať spoluprácu s nejakým apoštolom. Ty, kamoš a Boh. Ak chceš inšpirovať svoju partiu alebo rodinu k spolupráci aj s tými, ktorí ti nie sú sympatickí, tak sleduj náš kanál a zisti, ako ti v tom možno môže pomôcť aj kartová hra The 12.